Hotel Spirit. Hej, len na momentík vám ukážem niekoľko fotiek. Prišli sme neskoro, lebo v piatok moja dcéra robila diplomové skúšky a museli sme ísť s ňou v Budapešti a mohli sme vyraziť v Budapešti len o 9, tak sme prišli do hotela Spirit niekedy po 11. O 11. už každý člen klubu, keďže welcome party bolo niekedy o 6. My sme nestihli welcome party, ale welcome party bolo extra luxusne, aj extravagantné, neviem, ako by som sa vyjadril, čo sa týka tých fotiek, čo som videl a záznamov od videa. Podstata je tá, že sme prišli o 11. alebo po 11. Prišiel som na recepcii, už nás čakali, áno, vieme, že prichádzate, máme odložené toto a toto. Asi 3 minúty, maximálne 5 minút spolu s tým, ako som odparkoval auto špeciálne na parkovisko pre nás určené. Sme išli naspäť na izbu, bývali sme na 2. poschodí. Ako sme vyšli po 5 minútach pred izbou, po 5 minútach pred izbou nás čakal čašník aj s vozíkom, s touto studenou misou a so všetkými okolo toho. A ospravedlňuje sa, že nám nemôže poskytnúť teplé jedlo, lebo vlastne kuchyňa pripravila pre nás, čo sme prišli neskôršie, túto studenú misu po 11. noci. Celkom dobre, že? Kým sme prišli na izbu, už nás tam čakal pred dverami. Nás tam čakal čašník. Dostali sme zase množstvo darčekov ako platinovia. Lodi dostali pomenej, lodi dostali taký náramok, ale my sme zase dostali okuliare, ako sme dostali v New Yorku. Každý z nás sme dostali termosku, skutočne veľmi pekná termoska, také loptičky, rôzne ďalšie veci. Čiže dostali sme množstvo darčekov ako platina členovia a takto vypadala asi izba. Nádherná, skutočne veľmi pekná izba. No a minule už som spomínal, za koľko som absolvoval ja ako člen klubu túto cestu. Cesty Dream Trips, alebo ako členovia klubu máme 3 ceny. Dobre si to zapamätajte, máme 3 ceny. Prvú cenu som už spomínal, že? Prvá cena je pre členov klubu od nášho tour operátora, od Rovie, za tie najnižšie možné veľkoobchodné ceny. Čiže kupujeme od najuznávanejšieho tour operátora sveta za najnižšie ceny s garanciami. Toto je tá prvá cena. Druhá cena je cena, ktorá je od toho lacnejšia. Viete si predstaviť cenu, ktorá je najlacnejšia? A potom je druhá cena, ktorá je od toho lacnejšia. A od toho lacnejšia cesta, alebo cena je vtedy, keď vy máte cestovateľské body. A túto, aj tak už členskú cenu tej cesty odťažíte o cestovateľské body a tým pádom vlastne budete mať lacnejšiu od najlacnejšej v úvodzovkách. Poviem príklad. Videli sme napríklad, ja neviem, videli sme tam Rím, alebo Amsterdam, alebo Lisabon sme videli za $380, Lisabon, kde sme mohli použiť 240 cestovateľských bodov. Koľko nás to potom vyjde? 140. Za 140 túto cestu neviete nájsť u žiadneho túr operátora. Túto cestu viete nájsť za 380 u Rovie, u nášho túr operátora. Ale u nášho túr operátora to viete odťažiť, túto cestu, a tým pádom ju budete vedieť kúpiť za $140. Čiže existuje lacná cesta, potom od toho, alebo ako by som povedal, veľkoobchodná cena, potom je veľkoobchodná cena odťažená, a potom je cena, ktorá pre normálneho človeka ani nie je reálna, ani neexistuje, lebo to je cena, ktorú ten daný klient nemusí vôbec zaplatiť. No a teraz sa zamyslíme nad tým, ktorý túr operátor, ktorá cestovná agentúra nám poskytuje také služby. Nech sa páči, vy ste členovia kluby, nemusíte platiť nič. Darmo ja mám priority pass, ja to musím platiť klubové členstvo, lebo ináč by som sa tam nedostal. Nikto mi nepovie, že OK, tu máte klubové členstvo, ale keď urobíte toto a toto, tak ani nemusíte platiť nič. Také mi nikto nič nepovie. To je normálne klubové členstvo, do ktorého sa normálne musí platiť. Ak neplatíš, ideš von z klubu. Tak funguje klubové členstvo. No ale tu klubové členstvo funguje tak, že máš možnosti vôbec nič neplatiť. No a táto cesta do Šarváru stála $507 pre 3 osoby od túr operátora, od Rovie. Stretol som sa s kamarátmi, ktorí tam boli od nás,
hej, a boli úplne ináč a ona hovorí, alebo jej manžel hovorí, že manželka vždy dostáva už od tohto hotela, lebo sem chodíme častejšie, dostáva ponuky, hej, a vždy, keď je taká lacnejšia ponuka, tak vždy ju chytíme a vždy ideme. Hej, ja som sa pýtal, nechcem veľmi povedať, že koľko platia, ale som sa pýtal, tak koľko si zaplatili, tak ja som sa usmieval a nechcel som ani povedať, lebo oni za tie ceny, ktoré oni považujú za najlacnejšie a ktoré už dostávajú od nich ako špeciálne ceny, tak táto cena bola jednoznačne lacnejšia. Táto cena veľkoobchodná, tých 507 pre 3 osoby, jednoznačne lacnejšia, so všetkými tými službami, plus ďalšími, ktoré sme dostali v tomto hoteli. Podstata je tá, že ak, ja vám to prečítam, lebo asi to neprečítate, robia bucks. Robia bucks sú doláre, ktoré sa dajú nazbierať v systéme. To znamená, že ak si ja toto členstvo neudržím pre seba a nebudem o tom hovoriť nikomu a poviem si, to je americká firma, nechcem sem pustiť nikoho, ale ja chcem využívať toto členstvo a nebudem o tom rozprávať nikomu. Vieme veľmi dobre, že to nie je možné, lebo aj keby vám za to neplatili, aj tak, keď sa niekde cítite dobre, ako o tom budete rozprávať. Čiže to je normálne. Takže ak pôjdete na cestu, ak ste sa tam cítili dobre, alebo ak si myslíte, že táto možnosť vám prináša výhody, tak o tom budete rozprávať tak či tak. Bez ohľadu na to, koľko za to dostanete. Ale keď ešte za to dostanete nejaké peniaze, a to je druhá možnosť, máte o tom možnosť rozprávať, takýmto spôsobom máme možnosť zbierať tzv. Robia bucks, robia doláre vnútri v systéme, ktoré môžeme využiť na všetko, čo sa dá kúpiť cez našu stránku. Cez našu stránku sa dajú kúpiť, alebo sú dve možnosti. Jedna z možností sú Dream Trips, to sú cesty snov, ktorých je podľa katalógu vždycky k dispozícii minimálne 200. A na druhej strane potom máme možnosť kúpovať letenky, ubytovanie, máme možnosť kúpovať rôzne veci a na všetko, čomu máme prístup cez našu stránku, na všetko máme možnosť používať tieto Robia bucks. No ja tu mám 417 Robia bucks, ktoré som mohol využiť, lebo táto cesta umožnila použiť 90 tzv. Dream Trips bodov, to sú tie cestovateľské body, ktoré si členovia klubu máme možnosť odkladať alebo zbierať na našom cestovateľskom účte. To znamená, že ak z 507 som mal možnosť použiť 90, tak tam ostalo ešte 417. A keďže som mal 417 Robia dolárov na svojom účte, tak aj tie som mohol použiť na cestu a tým pádom, čuduj sa svete, som zaplatil 0 dolárov. 0 dolárov. To už je skutočne taká cena, o ktorej sa nemôže hovoriť, že to cena, to nie je cena. Hej, to vám dajú niečo zadarmo. Ale kto tomu uverí? Aký normálny človek uverí tomu, že on by mohol cestovať vo svojom živote niekde zadarmo, keď vždy cestoval za peniaze. Vždy cestoval za také peniaze, ktoré možno sa jemu zdali byť malé peniaze, lebo práve chytil nejaký last minute, alebo práve chytil nejakú super ponuku, ale stále zaplatil peniaze. No tu máme možnosť s garanciami kupovať za 3 možné. Ktoré sú tie 3 ceny? Prvá je veľkoobchodná. Túroperátora. Od túroperátora druhá cena je lacnejšia, znížená veľkoobchodná cena. Hej, a tretia je zadarmo. OK, ďalej už nechcem viesť, že vám neplatíte nič, ešte vám dajú, ale to je ďalšia možnosť. Toto vlastne sú 3 také možnosti, ktoré firma využíva. Tu sme boli s priateľmi, toto je časť pultov, kde ste si mohli naberať jedla. Musím povedať, že sú tam kuchári európskej úrovne, čiže šéf kuchári európskej úrovne v tomto hoteli, lebo tam chodí množstvo ľudí z rôznych častí Európy a chodí tam, tak to nazvem, maďarská smotánka. Hej, ten, kto je v Maďarsku trošku na vyššej úrovni, v tom VIP sektore, trošku vyššie, tak neexistuje taký človek Hardan, ktorý by nenavštívil hotel Spirit, ktorý je otvorený v roku 2008 a v roku 2010 a 2011 získal ohodnotenie alebo cenu najlepšieho wellness hotela Európy. Znamená, že je to veľmi, veľmi dobré. Ako som spomínal, je tu 22 bazénov. V každom prípade vám odporúčam, aby ste to navštívili. Tu ma nevidíte, lebo to je taká kabinka, ktorá robí všetko. Ktorá robí búrku, dážď, ja neviem, hmlu, všetko, čo si nastavíte. A tu ma sotili donútra, aby som si to vyskúšal. Môj priateľ Gábor, poď sem, vyskúšaj si to, ja tam nejdem, tak on ma tam sotil. Krásne, nádherné prostredie, toto je voda,
s minerálnymi látkami, úplne ako keby si mal odolia ruky, alebo telo, taká ako keby tam bol olej v tej vode a teplá voda, veľmi zdravá. A tu vnútri to bolo tak ohradené, to bola tiež nejaká minerálna voda a keď si išiel úplne uprostred, tak ako keby si hovoril do mikrofónu. Hej, na kraji ťa nepočuli, ale čau. Poďme si vypočuť. Vítame aj vás, vystrihneme aj toto nám bude stať. Zase peniaze. OK. Takže tuto bolo ohradené a tí, ktorí boli vonku na kraji, tak tí nepočuli, ako ty hovoríš, ale ty si sa počul, ako keby si hovoril do mikrofónov. Bolo to veľmi zaujímavé, veľmi srandovné. Takto vypadala wellness časť. Ďalšia inak, môžete sa pozrieť na internete, sú tam veľmi krásne obrázky. Toto je vonkajšia časť, to je tiež teplá voda stále. To je vnútorná časť, oni sú pospájané, vonkajšia a vnútorná časť, môžete chodiť popod stenu, cez také dvere môžete ho chodiť dovnútra. No a samozrejme v voľnom čase s mojím sponzorom sme využili aj naše telesné možnosti, hlavne on, lebo on je železný muž, takže vlastne jeho kondička je neporovnateľná s mojou, ktorý som nešportoval už dosť dávno, ale bol som primeraným partnerom, musím povedať. Bol som, dá sa povedať, rovnocenným partnerom. Už aj podľa oblečenia vidíte, že som sa obliekol ako normálne. na to miesto obrovské zážitky. Hlavne to bol zážitok, že ja nevstávam príliš skoro. Ja zvykám stávať okolo 8 a on vždycky stáva o 5, aby mohol chodiť behať a plávať. No a samozrejme, či to mohol byť výmysel, byť ráno o 6:30 na skošom ihrisku, ako nie je jeho. Takže neskoro v noci sme si išli lahnúť, ale ráno o 6:30 sme už boli na ihrisku a hrali sme 2 hodiny. Boli sme tam 4. Super zážitok, fakt.